No teda, ďalej. Do domu, kde láska býva, slniečko sa rado díva. Mamka, viete, čo sa nás dnes pán učiteľ spýtali v škole? Čo, dieťa moje? Že ktorý vták nám je najmilší. A ty si čo povedal? Že kukučka. Kukučka? A to prečo? Preto, lebo moja mať veľmi rada počúvajú kukučky v hore. To si povedalo, dieťa moje. A čo potom? Potom sa nás pán učiteľ spýtali, či vieme, ako kukučka kúka. No sme začali celá škola kúkať. Kuku, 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 kuku. Čože je gazda, Ine? Vieš čo, Miško, skrieme sa a keď mať vojde, budeme volať kuku. No, poďte, gazda, porátame sa. Dobrý deň. Nebudeš mať veľa radosti. A kde sa nepodeli deti? Áno, sa ti len neprepadli. Ondrejko, Miško, kde ste? Kuku, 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 kuku. Ale ho, idete podporiť, tak to ma ustrašiť. A ty, mudršo, už do školy chodíš, máš vedieť, že kukučky nekúkajú odrazu, ale jedna začne a druhá sa jej ozýva až hen na druhom grunte. A najmä teraz v máji, čo sa v hore pri svítaní robí, to je celá muzika. Ach, či to rada počúvam. Viete, gazda, čo by som si prijala? Čo? Keď budem na márach, aby mi kukučka zakúkala. Ale ste vy ženy bláznivé, na také hlúposti myslieť. Tu si pozri, ako ti veľkomožný pán sír počítal. No. A tu je to. 17. ste oddali 30 funtov. Potom 24. 20, 1. 33, 32, 35, máš? Mám. 40, 60, 50. Spolu to ste oddali. Na novú váhu to učiní 3 centy aj 28 kg syru. Stiahne sa ti 80 korún za ovcu. 80 korún mi stiahuješ za ovcu, ktorú medvedica roztrhala? Nie, ja ale pán. A tu máme my škodovači, neoddávam statočne porátanie. Neukratíme pána ani osmitku syra. Veď je všetko pravda, veď pán vedie, aká si ty múdra žena. Nuž ale vieš, aký sú. Nemajú groša, no zdierajú chudobu, kde môžu. 80 korún, takýto peniaz, takýto veľký peniaz, čo sa my na toľký peniaz narobíme? Moje drahé deti, len mi kúkajte. Keď si týchto dvoch chlapcov vidím, hneď mi každý žiar prejde. A nech si pán tých 80 korún stiahnu. My chudobnejší nebudeme. No, nebudeme. Tak by sme boli v poriadku. Veď som ja vedel, že si ty mudrena. Soľ vám vyvezieme na salaž ešte dnes. A múku? Nemáme. Pán povedali, aby valasi vydržali na žinčici, do kým sa do mesta nepôjde. Bože môj, nože či ty naši chlapi ani kus toho posúcha nedostanú. Joj, nie je dobre nahlas takovoto pripomínať. Tým, ktorí šomru, vieš, čo pán povedia. Ak sa vám nepáči, vytiahnite si pas do Ameriky. Tam platia valachov dolár. Jej, asi poznala tú vysokú cigánku. Ženu Putišovu. Tú mladšiu. A čože no, je s ňou? Že sa vraj preklala. Nôž si do srdca pichla. Jaj, pak je. A to prečo? Neviem. Vieš, aké sú ženy pochabé. No, vy len hneď je vraj pochabé. Oj, gazda, musela to byť veľká bolesť, keď si tá nôž vrazila do srdca. No, s Bohom si buďte, Eva. Dobre sa majte. Oj, či ten náš otec dlho ostáva v meste. Ondrejko, nože pozri oblokom, či ešte nevidno dochodiť koniec Hradskej. Od mlyna je cesta čistá, nikde sa nepráši. Nejdu ešte náš otec. Iba chodníkom od potoka sa volá, čo čierne blíži. No, varile, nemá to, ha? Právi to už ju aj poznám, je co to stará mať. Stará mať, čože zas prinesú chytro deti poriadok. Triesky poukladať, krčeky do kúta, chytro. Tak. Dnes nás už nebudú režiť. No, poďme pekne. Daj, stará mať. Vítajte, svokra. Pán Boh pomáhaj. Pán Boh uslyš. Mišo sa ešte nevrátil. Ešte nie, ako vidíte. Čo robíš? Práve som chcela deťom rozprávať. Rozprávaj, kým si odpočiniem. Zadýchčala som sa hore vrškom. Tak, poďte, deti moje. No, kde bolo? Tam bolo. Bolo raz tu v našej doline jazero.
Vodne bolo belase ako obloha a v noci čierne ako uhlie. Uhlie čierne? Ja som uhlie ešte nikdy nevidel. Tvoj otec sa ho nakopal v Amerike. Hej, dieťa moje. A jazero toto nemalo vraj dna. Ľudia videli, že sa divé kačky zatopili, keď sa pod vodou ponárali. A na tomto jazere vraj mátava. Ale sa nebudeš báť? Ja sa nebojím, ale Miško by sa bál. Miško by sa bál a ty nie. Nedá sa rod zatajiť. Tvoj otec to bol chlap ozrutá, nebá sa nikoho. To kto otec? A... Ale svokra. Nuž mátava tam vraj, ale len každý štvrtý rok. V noci, keď je spln mesiačka, ukáže sa pri jazere panna v bielom oblečená a koho tam uvidí, osloví ho vlastným menom. A panna táto má byť taká krásna, že ju ľudia ani vidieť nesmú. Dopočul sa o tom semiačkár z Poľska a povedal si, že stoj, čo stoj, on tú pannu... Krásavicu. Krásavicu na oči dostať musí. A vybral sa v noci s kasničkou na chrbte plnou semiačkami, ktoré po celej krajine nazbieral. Poliaka semiačkára čakali doma, čakala ho žena, čakali ho deti, ale ten sa viac nevrátil. Ako tvojho otca. Svokra, veď nechajte. Semiačkár nechodil, zapadla. Zapadla zima, zapadlo pliesko snehom, ľadovicami. Do doliny sa nikto neodvážil. Až na jar, keď valasi poprvý raz ovce vyháňali, našli blízko plieska celú záhradu rozkvitnutú. Bol tam brništek, divá ľalia, klince. Cíperky. Cíperky, nezabud. A mnoho iného krásneho kvietia. A medzi kvietím našli ľudské kosti a jednu kasničku. Kasničku? Kasničku. Od tej chvíle sa už nikto do doliny neodvážil, aby tak nepochodil, ako ten chudáčik semiačkár z Poľska. Kto vie, či tak nezahynul aj tvoj otec, Ondrejko? Nesužujte toho chlapca. Oca mu nedávam zabudnúť, to je sužovanie. Choď, Ondrejko, na dvor, choď, choď. Chodí ty, Miško, čakajte otca. Hádam, už príde. Tak. Počkaj. Svokra, na čo učite vy to dieťa rozpovýkame? Toto dieťa je krv môjho syna a ja ako stará matka budem vždy dozerať, aby dieťa otca nezabudlo a aby sa tu dobre šafárilo. Že či sa zle šafári? A varí dobre. Teraz mi gazda rozprával, že vám pán stiahli 80 korún za uncu. A ty, že si pristala. Už pristala som a čo som mala robiť? Nech si zadržia tie peniaze, keď necítia pravdy v sebe. Lala, ti koľká hrdosť. Tak to na pána povedať. Nech si zadržia peniaze, keď necítia pravdu v sebe. A to je gazdovanie? Čo myslíš, čo sú pán a čo si ti? Lala ti ona daruje, ona zahodí pánovi 80 korún. Ako by si ich toľko mala? Alebo si varí z domu, čo si doniesla? Že čo som mala urobiť? Čo by ste vy urobili? Čo? Mala si poprosiť, na kolená si mala kľaknúť a tak pýtať. 80 korún. Ona zahodí. No, Bože, chráň. Veď ja viem, že som ja nič, to bol už proti pánovi, ale mne to hrdosť nedovolí, aby som sa po zemi váľala a prosila. Ja by to neurobila. Veď by ťa môj Ondrej naučil poriadku. Tomu by si nebola odsekla, že ja to neviem. Hanbím sa, vieš, keď vidím, že po takom chlapovi, ako bol môj Ondrej, si sa vedela po druhý raz vydať a za takého ísť. Aký, že som hriech spáchala? Čo máte proti Mišovi? Čo haníte môjho muža? Čo za muž? Aký muž? Ja toho ani nepokladám za muža. Nože za čo? Za nejakého frajera a chlapca za pankarta. Svokra, prečo vy mňa vždy len mučíte, trápite a sužujete? Preto, lebo môj jediný syn Ondrej v Amerike nezahynul. Kde ste to vzali, svokra? Ja to tak verím. Povedal vám to niekto? Áno, povedal. Kto? Moje materinské srdce mi vraví. Svokra, či myslíte, že je srdce ženino menej ako matkino? Joj, Eva. Veď keby to bolo aspoň porovnať, čože ťa s mužom spája? Prísaha, kňaz a hádam to milkovanie. Ale matka, keď zostarneš, len vtedy to uvidíš.
Niet na svete lásky nad lásku materskú. Teba, ja som ti mala ukrutný život. Ja som zažila sklamania, žiaľu, potupy, vôľu, že by to druhých šest nepreniesl. Ale keď mi prišli povedať, že môj jediný syn, Ondrej, v Amerike zahynul, Eva, bolo mi ako keby sa všetky svety boli vyvrátili. Doposiaľ som to nikomu neprezradila, ale tebe to poviem. Moja najmilšia hodina je súmrak. To si ti sadnem k ohnisku, prižmúrim oči a začnem sa s Ondrejom zhovárať. On žije? Vidím ho. Svokra, chodívajte častejšie k nám a Ondrejka vám pošlem, časa vám minie a zlé myšlienky vás prejdu. Len mi ho na súmraku neposielaj, vtedy som s Ondrejom. Ale svokra, veď viete, že Ondrej v Amerike zahynul? Nie, je pravda, lúžete všetci, ktorí to hovoríte. Veď sme dostali od spoločnosti uholných baní list i peniaze poslali, $100. Akože by spoločnosť toľké peniaze vyplatila, keby neboli istí, že Ondrej tam zahynul? Nezahynul. A potom veď prišli štyria svedkovia, dvaja Kryškovci z Poruby, ja a ďateľ z Lužnej. A Myšík a žen z Gemera, všetci štyria to dosvedčili. Ondrej žije. Myšu nám i noviny doniesol, bolo v nich jeho meno vytlačené. A videl niekto jeho mŕtvolu? Nie. On žije. Už veď, ale ak by aj žil, veď už by len bol, dal o sebe niečo znať, pre chvíľa nepísaval. A Myša ani nespomínam ako svedka, a ten spolu s ním zažil ten výbuch. Nemala si sa za neho vydať. Radši ste nevideli, v akej som biede ostala. Ktože mi pomáhal? A zda páni? V prvý týždeň po Ondrejovej smrti poslali obnosené šatôčky pre dieťa. V druhý polievku, potom nič. Ma napomenuli, že zizi bude musieť von, lebo to je izba pre baču. Zárobku nikde, v banke dožoba nevyplatená, peňazí nebolo, práce, ak som vypracovala, len čo tej švábky pohodili. Svokra s márnicami prichodil. Čo z Ameriky najali ho zabaču a mňa popýtal, spasil ma ten človek a vytrhol z takého nešťastia, že mu to nikdy zabudnúť nesmiem. A keby sa aj čokoľvek stalo, zabudnúť mu to nesmiem, svokra, pamätajte. Mala si čakať, dokiaľ z istotou nevie, že Ondrej umrel. Viem, iste umrel. Eva, pritlačila si mu oči? To nie. Dokým si to neurobila? Nevieš, či umrel. Svokra, ako vy viete umúčiť človeka? Dobrý večer, dieva. Už ide Mišo od obeda, ho čakám na priedomí. Už došiel z mesta. Otec nám volá čo doniesli. Tak, tu sme, pán Moraj, dobrý večer, tetka. Ale som ja vám priniesol novinu, budete sa dívať. No ale povedz, lebo vieš, že som ja zvedavá. Viem poriadkom, najsám prvý idú deti. Ondrejko, Miško, voľa, čo som vám doniesol z mesta. A tebe, Ondrejko, jeden. A tebe, druhý, Miško. Roštek nám doniesli. No vidíte, svokra, aký je Mišo dobrý otec. Nikdy nepríde z mesta, že by deťom niečo nedoniesol. A Ondrejkovi vždy rovnako ako Miškovi. Škoda peniažky takto rozhazovať. Mišo nikdy nepríde k ničomu, lebo je ľahčina. Jaj, tetka, čože by som tým deťom radosť neurobil? A toto tebe, Eva. Pozri. No, Mišo, ale ja sa naozaj nahnevam. Takéto zbytočnosti. To by Ondrej nebol urobil. Joj, tetka, čože by si chudobný človek tiež radosti nedožičil. A keď vám tú novinu poviem, už mi uveríte, prečo som bol taký ľahkomyselný. No, tak hovor, lebo už pôjdem domov. Blíži sa súmrak, ja vtedy mám byť doma, lebo ma čakajú. Nuž, najsám prv som bol u fiškála. Dal som prepísať tú osminku jutra, čo sme od Lanšťaka kúpili. Teraz už máme skoro pol vlastnej oktávy. A keď sme sa brali, nemali sme ničoho. Veru, nemali.
Veď sa divím, že ste jí toľko nadobudli, keď neviete gazdovať. Tak dobre sa má. A novinu nechcete počuť, tetka? Veď si už povedal. Jo, ešte nie. Dobrý večer. Tu je práve gazda, ten bude tiež oči otvárať. Dobrý večer. Tak čo nového, bača v meste, čo? Mám nové, mám, ale daj mi Eva dačo zajesť, vylačnil som v tej ceste. Sadite si, gazda. Joj, čiže mi znamenitú večeru pripravila kýšku s posúškom. A kdeže si to vzala? Už vedela som, že budeš ukonaný, tak som upiekla. Veď vy už, hej, vy gazdujete. Už ale akože tie prase dochováte, keď im vy mlieko popijete. Tak čo poviete na to, gazda? Mladosť, pochabosť. Nie mu je dobrá žinčica. Na posúšik, ak je dobrý, ťažký, hneď sa ním človek nasíti. Juj, Eva, ako nám je dobré. Či ti Ondrej dovolil posúšik upiec, to bol gazda. Ale svokra, veď od sviatkov po prvý raz. Počkajte, tetka, na tú novinu, no tak vám to poviem, počúvajte. Predali nás. Čo? Kúpili nás. Čo? Ale povedz, čo sa stalo. Jeď. Sedím vám popoludne u fiškála a čakám. Čakám vari 3 hodiny a tu nič. A tu vám hodí jedna slečenka, sadne si za stôl a spýta sa ma, čo by som chcel. Nože reku, ja som prišiel pre tú osminku, čo som od Lanštiaka kúpil. Slečinka sa len milo pousmeje a spýta sa ma, či som ja ten bača Mišo. To by som reku bol ja. Ja musím ísť. Počkajte, tetka. Počkajte, no. A tu otvoria sa dvere a vojde náš pán Svetojurský s fiškálom. Ja som sa slušne pozdravil a sadol som si na staré miesto. A tu vám vošiel ešte akýsi pán, ale som bol práve obrátený, už som bol len tak na pochytré úzre. Bol vysoký, silný, mal čierne vlasy. Dvere fiškál celkom nezavrel, tak som každé slovíčko dopodrobna vypočul. Fiškál takto vravel. Nuž, pozhovárali sme sa, teda posledná cena za celý majetok pána Svetojurského činí 750 000 korún. Za to dostanete kaštiel, polia, kone, kravy, hory, ovce, stroje i s celým služobníctvom, hej. Teda celý majetok do poslednej nitky. A potom čo? Vo mne zmrzla krv a ťažko som dýchal, len som si tak pomyslel, nový pán, a ak bude horší? A ustrežím na odpoveď, boli to len dve slova. Fiškál sa spýtal, dáte? A ten druhý hlas povedal, yes, yes, teda anglicky. Anglicky. Ja som zostal ako obarený, ale vošiel fiškál a rečuje mi, bača Mišo, choďte domov, ja vám to písomne pošlem. Mám teraz veľkú zmluvu robiť. Vaše pánstvo kúpil jeden Amerikán. Amerikán. Hej. Ani neviem, ako som sa dostal na ulicu. Len som si tak pomyslel, bože môj, čo sa nás už ten náš pán natrápil. Na našich otcov. A celé naše pokolenie. Príde druhý, dá Boh, že bude lepší. No a tak som kúpil tú kartu novú šatku Eve. No svokra, či som taký ľachtikár? S Bohom ostaňte. Ja musím ísť, tu načakám. Bom. Uj, to si ty veru doniesol novinu. A ja som o tom ničoho menej vedel. Pánstvo Saint-Györgyi, de Svetý Jur a Dolné Lúčky odpredané. Či sa neboštík, starý pán v hrobe neobrátia. A nebohá, osvietená pani Klementína, aj ľudia boží, také staré pánstvo odpredať. Už môj starý otec bol tu gazdom. A aké tu kone mali, aj. No, Mišo, nože, a či je ten Amerikán Zeman? To ja neviem, len toľko viem, že bol čierny. Aj, no idem to moje žene povedať. Dom, gazda. Ej, veru sa to od 600 rokov nestalo, že by bol Svetojurské pánstvo, tak to odkúpil. Ale ťažké sú časy. Eva, kde máš vábelky? Tu ti sú. Stiahni trošku knôt na lampe, aby toľko petrolia nezhorilo. Jaj, čo to len s nami bude pri novom pánovi. Mišo. A? Si ty ešte nezabudol po anglicky? A nevarí nie. A to prečo? Keby nám tak bolo treba zase do Ameriky. Aj radšej nie. Ale veď komencia tu nie je najhoršia. Do roka koleso do hánu, po dvoje jahniat, pár krpcov, sír na 10 oštiepkov do týždňa, od Michala Slobodný sír na gála kapustu, na Vianoce chlieb na ducha koláča 20 zlatých do roka. A pozri, susedný bača Jano Hodinár nemá ani toľko. Hej, len či je to isté. Až keby človek videl do budúcnosti. Otec, vy ste mi sľúbili, že ma naučíte valaškou narábať. Tak ako vedeli môj nebohý otec. Jaj, ten Borvelu, majster na valašku. Ten chytil sekeru, raz sa skrútil okolo seba, sekera ani strela už bola v strome, no.
A na divinu sme nepotrebovali flinty, keď som s ním valašil. Vy ste u môjho otca valašili? Akože? V 12. roku som začal. 3 roky som bol honelníkom, potom valachom zo 10. Tak naučíte ma valaškou narábať. Pozri, vidíš tamto tú puklinu vo dverách? Uh-huh. No do nej máš cieliť, pomyslí si, že je to oko diviaka. Teraz chytíš valašku, namieriš a prásk! Už to tam musí byť. No, skús to teraz. Daj pozor, aby si neublížil. Ale čo si ma ublížiť, vede chlapec za dverám nezaškodí, ak do nich sekne. No tak cieľ. Keď poviem 3, už to tam musí byť. Raz, 2. Čo to bolo? Dobrý večer. Čo rozkážete? Eva, toto sú náš nový pán. Eva. Andrej. Eva, rozumej. Is this your wife? Yes, sir. Have you a child with him? Yes, sir. Do you treat him right? Yes, sir. Nemyslel som, že ťa takto nájdem. Žije moja matka? Žije. Good night. Ulož detie. Pre Kristovera. Čo teraz? Čo teraz? Čo bude? Nezúfaj, Eva, veď na pána pomôže. Kde sa ten vzal? Veď umrel. A matka to cítili, tá mať to cítili. Mišo, ja utečiem sveta, pre mňa to nie je miesta. Ja, aj sa, Eva. Sme ľudia, musíme každé navštívenie pokorne prijať. Nie, Mišo, nechaj, veď vidíš, ja nemôžem. Čo je, čo vymýšľaš? Nemôžem, veď ani nemôžem. Zostaneš tu. Eva! Eva! Otvor! Eva! Eva! Dnešným dňom do vlastníctva a do skutočnej držby vstupuje. Všetky dane, ktoré odo dňa kúpnej zmluvy na tomto majetku vyrúbené budú, znáša kupujúci. Odpredávateľ si vymieňuje, aby kupujúci v poriadku udržiaval hrobku starodávnej rodiny Svetojurských, ktorá je nad Medokýšom pod horou. Kupujúci sa zavezuje železné zábradlie hrobky a železné vráta každoročne dať nanovo natrieť, ak by sa na múre pukliny objavili, tieto na svoje troby ihneď opraví. Do rodinnej hrobky nesmie byť nikto iný pochovaný ako zákonití následovníci vznešenej rodiny Svetojurskej. Konečne zavezuje sa kupujúci každý rok na všech svetých na schody hrobky položiť veniec kosodrevia, ozdobený hôrnym kvietím z Panskej hory. Po prečítaní pred svedkami podpísané. Tak myslím, že sme už teraz nič nevynechali. Z mojej strany nič. A kedy vyplatíš peniaze, Bača? Ja vám dám šek, pán Svetojurský, hneď po podpísaní zmluvy. Tak, Bača Ondrej, na koho majetok predpísať? Povedali ste, že nám to v kašteli poviete. Áno, pán Fiško. Prosím, prepísať celý majetok na moju ženu, Evu Muranica, rodenú Hadvišťak. Hadvišťak. Prosím, všetko je v poriadku, ráčte podpísať, páni. Nech sa páči, pán Svetlovský, prosím by som tu, áno. Ďakujem. A teraz pán Muranica. Ďakujem. A teraz by som prosil šek. Áno. V tejto chvíli ste sa stali výlučným majiteľom majetku Svetojurských v Svetom Jure. Ja vám prajem, aby ste s Božou pomocou, ďakujem pekne, majetok tento zveladili a v pokoji užívali. Pán Svetojurský si odtiaľto len šatstvo a knižnicu odnesú. Všetko ostatné patrí vám. 100 striel. A na tie obrazy som zabudol. Pán Fiškál, veď ste vy mne otca i matku odpredali. Skutočne. I pána otca, i pani matku. No, čo teraz? Zmluva je podpísaná, peniaze v ruke. Ale tak veď, keď tak veľmi... Kdeže ja tie obrazy budem vláčiť? Tam, máte pravdu, nechajte to tu. Veď sa z toho starého plátna nedajú ani
poriadne nohavice pošiť. Zadržte ich teda. To patrilo vždy ku kaštieľu. A teraz, bača, oddám vám ešte kľúčik od Almary. Aspoň si posledný raz vypíme. Už som sa nazdal, že to bude bez odomáša. Nech sa páči. Ej, bača, bača. Čo sa v tejto izbe popilo dobrého nápoja? Viem ja to dobre. Tak. Gazdujte si tu dobre. Za jedným mi len bude ľúto, to nezabudnem nikdy. Za horou, ľudia. Za horou. Za mojou krásnou horou. Pán veľkomožný, ja som gazda tu na Majeri. Gazda? A predovšetkým nie pán veľkomožný, ale volať ma budete ako dosiaľ bačom Ondrejom. A odkedy ste vy gazda? Bývali ste horárom? Po smrti môjho otca som pred 4 rokmi prevzal jeho miesto. Poriadne, statočne vediem gazdovstvo. Nuž ale pán, mnoho, joj, mnoho míňali, neostávalo veru ani na svoj prestatok. Hory nevyrúbal v posledných rokoch. Chcel, ale mu nepovolili. Zvozili sme len vývraty, ale aj tých sa hodne porobilo. A oviec koľko? 240, potom máme jarky, jaloveta. Toto ovce sú z Rumunska. Z Marmaroša. Statku máme 18 kusov koní, 7 párov, pekné, silné. A ovce dobre doja? Dobre doja. A bača poctivý. Posledný rok kúpili pán na Borg motor Týmorieme. Je to šikovná vec, na rovine to ide... A ovce nechorejú? Jar bola žižnivá. Zdravé sú. Medvede nekantré ovce posalaš? Medvedica potrhala nad močariskami ovcu. Páni stiahli za ňu bačovi 80. Čo? Bačovi, že stiahol? Choďte hneď. Nepočkajte, gazda. To si ja zariadím. Keby som smel, pán veľko... Jaj. Pán bača, ponúknuť. Od rána ste tu zmluvu robili a už skoro slnce zapadne. Moja žena vypražila kurča a vytiahla jablčnú štrúdľu. Priniesol by som to sem, iste ste už vyhľadnutí. Žlačný som, to je pravda, ale sa vaša žena nenáhneva. Ale... Viete čo, nemá niektorý valach posúšik po pole pečený. Ako vidie každý. Tak a zdá boj, doneste mi čerpáky sledím, či ste akus posúchať. Donesiem. Hey, gazda, počkajte ešte, ja by som chcel počastovať služovníctvo. Čo by ste im dali? Nuž, máme ešte od zakáľania na pôjde klobásu. No a vypiť? Žena navári hriatého. A čo by im tak ešte chutilo? Keby bola hádam praženica. No tak dajte zostovať spraviť praženicu. Bude, že to hostina. Gazda. Žije ešte niektorý starý valach, ktorý so mnou bačov? Nož, starý bača Mrnčo. Mrnčo bača žije? Žije. Pošlite mi ho sem. Tu čaká pri trnáci už od rána. Mrnčo! Choď, máme komožník, volaj. Mrnčo. Mrnčo bača. Poď sem bližšie. Hej, bača Andrej, veru by ja nebol pomyslel, že sa ešte dakedy uvidíme. Tak rozprávaj, starý.
Čo robí lávka? A sadni si. Keď tu nemáš ani kde sadnúť. Čo? Počkaj, tuto je voľačo. Toto, toto je pre nás. Ty si môžeš aspoň poriadne sadnúť. Ej, bača Andrej, aj ty si vystal na salaši za toľké roky, keď ťa vretenica na nohe uštipla. No, a vy valasi ste zámena zbierali žiab do putneranu, britvou prerezali a strčil novú do toho a do rána žaby vyťahali všetko. A keď si mal horúčku a štípanie, čím som ťa vykuroval? Ojojojo, veru iba pálenkou s korením. A tuhá bola mlesla, skoro mi gágor vypálila. Tak. No tak rozprávaj, ako žiješ. Si zdravý? Nie. Zuby som už pozahadzoval. Nemám ani jedného. Starý som už a nepočujem. Žele, veď počuješ? Ale zle. Ja. Joj, čo som ja kedysi v hore všetko napočúval. No. Oj, či len tá hora vedela rozprávať. A teraz mi len húči. Húči. Oj, hora, hora. A či je všetko po starom? Krčahovo, Lúková, Salašky, Priečno, Machnatvo, Pustvo. A moje vtáčatá, Žltochvostík, Volovo, Čierny ďateľ, Skalník, Dudok, Orešnica, Pinka. Všetko, všetko. A okolo podrohatých roháčov behá ešte toľko. Či by ma poznali, keď do hory príde? Poznali. A kamzik po hvizdu a na divé kozy na Vysokej Holi a na Vralách po Ďalešom. Všetko je to ešte tak. Všetko po starom, len širokú vyrúbali. Aj, aj. Vyrúbali. Mrnčo, bača, ja som v tej Amerike toľko pretrpel, že by to bolo i pre oviatko pri mnou. Ale to bolo nič proti tomu, keď som nahoru pomyslel. Ja by bol zbláznel, keď mi v tých tmavých baniach naša jar prišla na rozum, keď sa pažiť rozzeleniava. Krásne hviezdnaté noci, velebné ticho a potom ten svit, vtáčky na každom strome, milá kukučka. Zvončeky mojich oviec, potvočí všetko, každá skalka, joj. Lakal som a hrízol mokrú banickú perinu. Ej, či to len bude sviatok, keď poprvý raz uzrieš horu? Sviatok. Premeškal som, bača Mrnčo. Prišiel neskoro. Tak nech sa páči. Pekne vítam u nás. Ďakujem, gazdie. A veru ľutujeme, že nás nový pán tak ohrdlí, lebo ja som veru znamenitý obed pripravila. Moja žena bola 7 rokov kuchárkou u pánov a varí znamenite. Jaj, sem sa veru nachodilo hosti a žen z Gemera. Tak. A nebohý starý pán, len tak po 12. zakričali do kuchyne. Evka, zar ešte 10 kúče, máme hosti a nejaké parfé. Parfé, tak parfé. No. Všetky fajné veci viem urobiť. Mm-hmm. Mohli ste ho chutná. Ďakujem, gazdina, ale z cesty som ešte trocha zunovaný. Áno. Pošlite mi gazda Miša. Dobre, prosím. Dobre, no poď. Poď. Joj, či je dobrá, tuhá. Má ešte nebýva taká, toto je naša? Tvoja. Jo, výborná ani život. Dobrého máš baču, čistého baču. Miša. Daj za pekačku. Dám. V takejto izbe ani ohniska nie tu. Ak ti vyhorí, nemáš kde pripáliť. Tu máš švábelky. Predsa ste vstali. Doktor nariadil, aby ste ustali v posteli. Tak sa zľakli chudera matka, že som v noci ešte dal doktora zavolať. Od veľkého šťastia, syn môj, že si mi zasa prišiel po toľkých rokoch. Len srdce sa mi vzbúrilo. Pôjdeme do kúpeľov, ako lekár rozkázal. A všetko, čo vás v živote bolelo, vám tam vyliečia. A potom si tu vypočiniete, tu v kaštieli. Do takéhoto kaštieľa ty nie mňa potrebuješ, syn môj, ale gazdinu.
Ty nemáš. No nemám, nemám nič to. I tá bude... Ja budem mať gastinu. Ale povedz mi, Ondrej, prečo si ti za celých 5 rokov ničoho nepísal? Jaj. Volal si ma. Ja som mi povedal, že ti predošlý pán stiahol 80 korún za ovcu, ktorú medvedica potrhala. Stiahol. Poviem gazdovi, aby ti vyplatil. Netreba, to sme uškodovali. Povedal som. Už pre mňa. Tak čo bude? Mám už ísť? Spýtujem sa, čo bude. Nič. Pôjdem teraz za Valachmi, zasa na Salaš, tam sme už 2 týždne. Nože, Zevo, ako? Nijako. Čo nijako? Dvoch mužov predsa nemôže mať. Pravda, že nemôže? Tak odstúpiš. Neodstúpim. Však pravíš, že dvoch mužov nemôže mať. Veď má len jedného. Ko? Mňa. Bože, ja? Ty si mŕtvý. Stojím pre tebou. Na to sú písma a svedkovia. Úrad by nebol ináč povolil. Písma nehovoria pravdu. Už je darmo, mal si si to prv rozmyslieť a nie 5 rokov neodpísať, že žiješ. Za 5 rokov si ty prejavu umrel. A ja som mužom tvojej vdovy. Aj, veď keby bol mohol písať. To je 100 000 striel do takéhoto života. Ondrej. Matka, ja vám to všetko porozprávam. Počúvaj, Mišo. Čo sa stalo, stalo sa, ako a prečo, to je pre teba jedno isté. Jeden, že som sa s Evou nerozišiel, neumrel. Jeden z nás musí odstúpiť, rozumieš? To hej. No, tak teda. Ja to myslím takto. Ty si mladší a máš ešte viacej života pred sebou ako ja. Vyber sa do Ameriky. Ja mám v uholných baniach dobrých známych. A keď im napíšem, už ťa vezmu na to isté miesto, kde som robil ja. Nedbám, pôjdem tam. Zevol! Bez zemi! Ja ti zaplatím cestu a dám ti šek na 5000 dolárov. Čože? No, aby si si ľahšie žila. Keď to minieš, sľubujem ti ešte 5. Neopakuj to slovo. Čože? Neopakuj! Nazdáš sa, že mi Evu za peniaze odkúpiš? Eva je moja, tu nepotrebujem odkupovať. Ty si mŕtvy, nevieš to pochopiť? 15 000 dolárov ti dám, ak odstúpiš. Keď vlastnou materou ti hlavu rozštepím, ak to ešte raz vypovieš. Tak sa ber z mojho Salaša. A z mojej služby na skutku ešte dnes odvora von. Marš! Dobre, pôjdem. Pôjdeme. Len si zo Salaša veci odnesieme. Uj, matka. Mňa toto do šialenstva, že nie. Že pôjdeme. Že by Eva s ním odišla. Zavolaj Evu, veď aj tak musíte pozhovárať. Pošlite Evu. Syn môj, nech ti je Pán Boh na pomoci. Že si nás vypovedal? Čo sa ti robí? Mišo povedal, že ešte dnes musíme zo dvora von. Ty? Môžem ja teba vypovedať? Môžem ja majiteľku Svetojúdského panstva vypovedať? Akú majiteľku? Pozri, tu sú zmluvy. Celý majetok, hory, pole, lúky, kone. Všetko patrí tebe, celý kaštieľ, celým služobníctvom. Eve Muranica, manželke baču Ondreju Muranicu. Už môžem ja vlastnú ženu z jej majetku vypovedať. Ondrej, povedz mi, Ondrej, ako sa stalo, že nám úrady tvoju smrť oznámili? Chceš povedať, čo tu chcem, keď som mŕtvý? Nie, nie, len prečo si 5 rokov nepísal? Stalo sa obane nešťastie. Vybúšil gáz. Zrútilo polovicu štvorní. Bol to výbuch, že sme mysleli, ako by sa celý svet išiel rozváľať. Písali o tom? Prebudil som sa smedný a hladný v úplnej tme. Vedel som, kde som v ktorej časti štvorní. Vedel som tiež, že tu štvorní je dlhá rúra na ventilátor. Našiel som ju a škriabal som sa horeňovo. Ako dlho, neviem, isté je len, že som odrazu vdýchol čerstvého vzduchu a bol oslobodený. Bola noc, ja som sadol na vlak, len rýchlo preč, preč od nešťastia. Kde, kam, neviem. A zda len po týždni som spozoroval, čo sa so mnou stalo. A čo si
nám to nedal vedieť? A u tej hroziači? Veď ani neviem, o čo stratil som pamäť. Kto si, človeče, hútal som bez prestanka. Veď ti museli pri krste meno dať. Túlal som sa po krčmách okolo baní, fabrík. Dúfal som, že ma krajania spoznajú. Priďaleko som zacestoval prvom zrútení. Papiere ti neustali. Nie, všetko som stratil pri nešťastí, matka, len doláre s vrecúškom mi ostali za košelou. Bál som sa obrátiť na políciu. Moc je tam zlého sveta. Za zlodeja by ma boli držali. Tajil som, že neviem, kto som. Cudzie meno som si udával, anglické. Len vo sne som vydával ovce. Počul cvengody z Piežoviec. Hora mi hučela, potvočík žblnkotal. Pred bleskami a búrkou som sa vo sne pod košaté jedle ukrýval. A v pamäti prehrňal, kde to bolo? Kde to bolo? Vlasy som si trhal. Rozmýšľaj, uvažuj, ty si žil niekde hlboko v horách. Košiar, ovce, kde to bolo? Uj, to je hrozné, keď ti ťažká mráková časť mozgu zahli. A ty nevieš, nevidíš, nepamätáš. Syn môj. Vrhol som sa do práce, nápoj som nevzal do úst. A darilo sa mi vždy viac a viac dolárov som ukladal za košeľu. Na svoj kraj, ženu, dieťa, matku som nepomyslel, nepamätal som sa na vás. Hútal som, ako si obnoviť pamäť, len toľko som vedel, že nešťastie sa udalo v bani. Zájde si do veľkého banického strediska, až da tam nájdeš východisko, šepkalo mi čosu. Železničný tiket som si kúpil na Pacific Express. Nájdem to miesto, musím ho nájsť. Tam sa mi rozum vyjasní, vlak letel nocou ako výchor. A odrazu buchot, škrípanie, racho, drúzganie, železa a dreva. Jajkanie, stenanie, prevrátili sme sa. Hrozne ma udarilo po hlave. Strašné nešťastie, 70 mŕtvych. A keď som sa po dvoch dňoch prebral z bezvedomia, prišiel ku mne lekár a spýtal sa ma, ako sa volám. A ja zverským hlasom som zreval. Ondrej Muranica, bača zo Salaša pod Krčahovom. A chceli ma poviazať, mysleli, že zúrim. Bača Ondrej Muranica, bača Ondrej Muranica, opakoval som v žalosti, v zúfalstve, v slzách. Na všetko som sa naraz rozpamätal. Nešťastie ti pamäť vrátilo. A zda aj šťastie. A ďalej na čo rozprávať. Prvou loďou som sa vybral domov do rodného kraja. Došiel som do okresného mesta, prosto za advokátom. Doláre mi vymenili bohato. Nemajú veľa hodnoty vaše peniaze. Kúpil by som, rekú zemičku, za toľké peniaze, povedal advokát, môžete dostať celé svetojúdske pánstvo. Kúpim, skričal som. A myslel som si, a zda takto napravíš chybu, do ktorej ťa vohnalo nešťastie. Zažil si toho moc aj pre dvého viatka. Len keď si z toľkej hrúzy vyviazol živý. Eva, tu je písmo, tebe dávam celý tento majetok. A žijme pokojne ďalej. Ondrej, počúvaj. Deti, ja vás tu nechám samých. A vy sa pekne pozhovárajte, urovnajte, poradte. Všetko sa dá napraviť a budete zasa spokojní. Tomu rokov, čo sme sa rozišli. No. Či sa pamätáš, keď som odchádzal, v akej biede sme boli? Ničoho sme nemali. Iba ten pásik poľajen na meter za vrškom, to bol celý náš majetok. A čo sme sa tej hlinačky nakrájali, navorali a usíhli dva počlenky. A na vršku sa nám ten pásik tak zúžil, že sme ani pluhom nemohli prejsť, aby sa zem k susedovi nebola presýpala. Veru, som nieraz priehrštím hádzala zem našu naspäť a plúhom. Priehrštím tú ťažkú hlinastú pôdu. A dolu na rovine čierne žírne polia zemanové. Tam krásna úroda, tam neuškodil príval ako nám. A teraz sa to všetko premenilo. Všetky tie krásne čierne polia sú tvoje. Ty sa pamätáš, ako nebohá osvietená pyšno stávali so založenými rukami nad nami, keď sme žali.
Teraz ty tam budeš stáť. Osemnáctim všelade budeš rozkazovať. Nechaj to, Ondrej, nie je to pre mňa. Ako? Čože nie pre teba? Eva, a či ty vieš, ako som ja v tej Amerike musel to robiť? Či ty vieš, čo to bolo už ten prvý rok toľko dolárov nazbierať? A všetko bolo vždy len pre teba. Pri každej výplate som rátal, hľa, Eva bude mať na nové topánky, na nové háby. Nejedol som v bani zhrbený v prachu a v dusnote som kresal uhlie. A kým iní vzdychali od úmoru, ja som z úsmevom kresal uhlie a vždy som hovoril, Eve bude, Eve bude, Eve bude, Eve bude. A keď som videl, že sa mi začalo dariť, povedal som si ešte viac. Ešte viac, tu je príležitosť. A ešte ťažšiu robotu som si vybral. Po kolená, po pás vo vode som sa boril, druhý žltlí, bledlí, hinuli po špitálu a ja som doláre rátal. Eve bude na záhradu, Eve bude na kone, Eve bude na lúky. A keď som sa potom v 5-ročnom nešťastí prebral z tej tmy, prvé slovo bolo Geve, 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 Geve. No, majetok je dnes tvoj. Ale kdeže by to bol môj majetok? Kdeže by ja pasovala za paniu? Prepíš si na seba, Ondrej, to pánstvo. Ako to, čo to? Čo zamýšľaš? Neuznávaš, že je tvojou povinnosťou ku mne sa vrátiť? Uznávam. No tak teda, toho druhého pustíš. To je nemožné. Nerozumiem, ako to? Ondrej, ja ti to ani neviem povedať, ako je to, ale veď to sám uznáš, že je to nemožné. Pozri, ostala som v strašnej biede, čo bolo robiť, mala som malé dieťa. Vytrhol ma, oslobodil ma, Boh by ma potrestal, keby sa ma teraz opustil. Eva, tak čo bude? Pozri, Ondrej, ty si dnes už pánom. Pánom? Ja som ti pánom? S mojimi mozolmi a s mojou zrobenou šijou som ti pánom? Nemyslela som to tak. Volno! Pán Urozenký! Ale práve som nie tak gazda. Ja Jozaj, pán Bača, tak sme sa rozveselili na dvore. Ešte aj to by to vyskakuje od radosti, že máme nového pána. Tak čo by ste si žiadali? Čeľaď, prosím, poďte medzi nás, poďte. Ja vraj musím pojať nového gazdu do tanca. Ma niekže sa páči. O chvíľu budeme hotoví. Nech vám krčmár vyvalí súdok piva a vy sa zabávajte, spievajte, tancujte, vyskajte. No vám ani vravieť nemusíte. Pane, nech sa páči, lebo mám razia. Však mňa aj páni vykrútili, keď sa zabávali. Ale ako vraví, hneď prídem, gazde. Poď už, nemel toľko. Páni vykrútili. Hneď prídem. Eva. Ondrej. Eva. Či si si už všetko rozpovedali, synu? Všetko, matka, všetko. Ona sa nemôže ku mne vrátiť. Čo? Nechaj sa tak, matka! Som vedel 7 rokov trpieť, budem vedieť trpieť aj ďalej. Je súdené do úmoru robiť, nie o šťastí snívať. Pôjdem naspäť. Nie! Eva, matka ťa prosí na kolenách, prína, vráť sa. Vráť sa k môjmu synovi. Ja viem, ako ťa má rád. Neklačte, matka! Ježe, tak matka! Ako ty odmietne. Po toľkom súžení odstrčiť takého chlapa. Matka, zmilujte sa, ja Ondrejovi ešte všetko rozpoviem, keď bude všetko vedieť, nech potom on sám rozhodne. Vieš ty, ako hrešíš? Nechajte, matka. Ja si sám spravím poriadok. Matka, neodchoď. Ja sa tak bojím. Bojíš? Veď si s vlastným mužom. Tak skončíme to nakrátko, Eva. Prisahala si mi vernosť pred oltárom? Prisahala? Tak prečo nechceš prísahu zachovať? Prisahala som ti vernosť až do smrti a tu som zachovala. Vydala som sa len po tvojej smrti. Ale ja žijem! 5 rokov som to nevedela. Eva, ty si ma nikdy nemala rada. To nie je pravda. Rada ma máš. Rada, prisahám. A toho druhého? Rada ho mám, prisahám. No ale na dvoch nemôžeš prisahať. Môžem, stalo sa. Dám to súdu. Súdu. Súd môže mojim srdcom súdiť. Tak ťa vyženiem z domu a chlapca si vezmem k sebe. To nie. To nie.
nedám, dieťa si nedám, to je moje. Ja sa vás riekem obývoch mužov, ale dieťa si nedám ani jedno. Ja by som prijela súd, ktorý by ma medzi vami rozsúdil, ale takého súdu nie, ktorý by mi niektoré z detí odobral. Chlapec je môj, chlapca si vezmem k sebe! Nie, Ondrej, nie. Slúžiť ti budem verejne statočne medičeľaďov, ak chceš, ale dieťa si nedám, to si nemôžem dať. Spýtaj sa vlastnej matky, čo tá vystala, čo je materinské srdce, chlapca si ja nemôžem dať. Toho druhého chceš. Ja by som ťa z biedy vyťahol a predsa nechceš? Nechcem majetkov, nechcem bohatstva. Máš byť toho druhého, ty. Ty počuješ? Počuješ a radšej ťa zahrdúsim? No tak to máš. Redus. Urobím všetkému koniec. Eva. Nie, Ondrej. Nie. Nie, nie. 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 Nepustím ťa. Ty musíš zostať pri mne. Ty patríš mne. Nie, maj rozum. Maj rozum, vidia nás. Ondrej. Eva. Tu máš háby, bača Andrej. Tu máš háby. Doniesol som ti nohavice, huňu a opasok. Dolu páske, Andri. Čo máš ešte, Jano? Košeľu ľanovú. A ešte? Širák a valašku tvoju. Valašku? Moju. Jano, dones mi poriadnu sekeru. Sekeru? Ostrú! Dobre. Bože môj, Bože môj, žiť mi dá. Veď to je nemožné, aby jeden človek toľko trpel ako ja. Veď ty si predsa musel vidieť, ako som do úmoru robil ohľade a smede v tej čiernej zemi týmito rukami. Len žiť mi daj. Prečo? To prečo jednému dvoma priehašťami sypeš a mňa depceš ako nejakú honusovu. Prošliapať ma chceš ako nejakú divú šelmu. Prečo to všetko? Prečo to? Parom by ťa skáral tam hore, kde si... Ja to som nepovedal, odpusť mi. Zmiluj sa nado mnou, odpusť mi. Nebo to jest kráľovstvo. Tvá je zn moc i sláva, až na veky veku. Amen. Bože môj. Bože môj, Bože môj. Žiť mi daj. Doniesol som ti sekeru. Ostrá je. Na čo mi je, Jan? Veľa veci sám, bač Andrej. A nešiel by si sa poobzerať? Čo, kde? Už do hory. Do hory. Daj mi húň, Jano. Húň. Daj. Adama svoj. Hora. Bude mať so mnou zľutovanie. Tak si pomaly len zbieraj a zbieraj. Neskoro sme začali s dojením.
Hľada, kde sa už prevalila zornička. Už bude, hádam, aj po polnoci. Ech, čo po polnoci, čo skoro svitne, len čo búrka prejde. A keď sa meluzína vyplače, hneď vyjde slniečko. Tak sa na mraku kryli chmári, bude chvíľa. Podaždi, slniečko, budú že sa ovce zapásať. Hmm? A ty, veru, vždy zle prorokuješ. Čo by som zle prorokoval? Keď sa od tamto tej skaly prestanú oblaky váľať, nuže vždy chvíľa. Čo bude zajtra, to nevie nik povedať. To by bolo pána Boha premôcť. Ale mal si len prv prísť, Mišo. Ale bol by bol. Ale veď vieš, že to prišlo ako hrom. Zajtra mi už nebudeš na selaši, povedal nový pán. Tak mi vypovedal ako nejakému 15-ročnému chlapčiskovi. A v nešťastí sú ľudia zdúrni. Nože, pozri, či to už bude. Aha. Ani pomyslenia, veď máš ešte po bokoch plno síru. Aha. V kučere musí zostať taký jasný nápoj ako víno. A na cidilko dávaj pozor, nech je čisté ako od nevesty. A medveďa nečuť? Dá. Netreba po nociach strážiť. Tu občuchával jeden včera za skalou potvora, videl som také šľaky na snehu ani papuče. To bude ten istý, čo na rovniach preboril čelo na košine a potrhal tri jarky. A čo by toho zabili? Kto? Horár veľkochudák. A čo mu bolo z toho? Netrafil medveďa hneď na smrť, lebo sa pošmykol na mokrej skale. Na voze ich potom spolu zviezli. Troje detí zostalo. Medvedisko z Ruta takého vola spásol Gemerčanom na holiach. Ani svet. Ha, smelý bol, nahúkali a nakričali sa vraj valasi. Hýbaj! Ticho, sopliak, ako sa ti bude ozývať a ešte ani hlasu nemá. Varuj! No, to už bolo lepšie, ty papľúk, ale varuj, nesmieš hoci kedy kričať. Valak volá varuj, iba keď je veľmi zle. Ja to už dávno viem. Ty chlapčisko. A zasa nasypal popol a na zem a ešte blízko samej strungy na košiari. Ja som to nenaschval, potkol som sa. Na ďarovom krpci, no sa mi váhan s popolom prekočil. A či nevieš, že keď predovcu popola nasypeš alebo prázdnou putňou prejdeš, prestane dojiť? Ja to už dávno viem. Mám jedného štene už za pol valacha. Včera z Dulo Trnovských hovcun už jej sám od seba zaviazal haluziny do pisku. Bičom popredúral kolo košiara, hneď ju popustilo. Popustilo, ale nedal pozor na moje chrbce, keď som ho tu samého nechal. No učičke, nové chrbce ti mi niekto ukradol, strečinka. Ja som môžem strážiť. Dodrych mal si niekde. No, už to bude. Teraz pozorne do cedilku, no. Pomaly. Tak. Ty, ale máš za hrudu, podľa by si vždy také vyberal. Chlapče, šechtár, podlož. Idem. Kotolu mi ty. A či ani dievča preco vášom? No. To skoro budeme hotoví. Len nezabudni, kde tu v kotle pomiešať. Ja už prežiem. Keď vyskočí chochol, už zavolaj. Zavolám. Tak, nový bača, rozdaj už teraz ty žinčice. Ja už som neviac bačom. Neber si to tak na dušu. Veď keby ma bol nechal,
Dačne by som boli tie geletky oplachoval. No nič v tom. Tak čo, poznáš všetky ovce? Hm. Ak nepoznám, vala si mi ukážu. Daj pozor na tú buravú Krkošovie. Čo má hviezdičku na čele? Nie, tá je Mlynárovie. No. Krkošových 18 majú kratšie krky, to sú ovce z Maďarska. Tak je. A ve 280 pískov rozoznať nie je kumšt. Na lúkach som ich mal 430 a každú som poznal. No a čo je s tou Krkošovie? Ej, nezdá sa mi. Ak zajtra nebudeš hrať, pošlite ju dolu gazdovi. Tá nie je zdravá. Dobre. Kolíbe máš všetko v poriadku. Hodiny nadbiehajú denne 30 minút, musíš ich vždy na obed, keď je slnce najvyššie, napraviť. Čerpákov jazd iba 9. Desiatý praskol pri sušení nebol ešte okovaný. A kumhár bol veľmi prepálený, spravil som nový, tam je za súdom v komore. A pipňu na súde, keď kyslú spúšťaš, zavri vždy napravo, naľavo tečie. Súd nezabudne dobre do štičkami poprikrývať, lebo nám od jary dve myši padli do žinčice. Chlieba, stravu zamykám do truhlice, tá sa nič nedostane. Sol donesli dnes, to vieš. Bude na 14 dní. A košiar neprekladaj proti kosodreviu, tam je samá skala a konštivier, ale na dolgu potoku. Suka bude mať okolo Jána mladé. Jedno som slúbil Mlynárovi, ten ti dá zaň múky. Švábky jezd ešte hodne. A čierneho brava predaj na jesennom jarmoku, toho nevykrmíš ani na kukurici, preberá. Oštiepky najlepšie zaplatia na stanici, ta som valacha posielal. A kľak dostaneš u mesiara Filku, ten ťa najlepšie obslúži, lebo bije len ťažké telce. Valasi sú dobrí chlapci. Aj honelník, len daj pozor, ľahko ti zaspí. Je ešte mladvo, potrebuje viac spánku, ale nie je lakomu a ešte nefajčí. Ak ti treba dačo odkázať, zaskočí ani lasica za pol tretej hodiny. Ja tú cestu nespravím niže štyroch. Koliba je ešte dobrá. Ten zadný trám pod sírom je nahnitý. Ten treba dať spraviť na jar. Aj na jar. Kde ja vtedy budem a čo zo mňa budem? Nechaj, Mišo, zažieliš sa. Veď už bude, ako bude. Nájde sa tebe robota aj inde. Ale Eva. Jaj, Vača, za tebou nám bude ľúto, ale za to už stonásobne. Ja viem, ako sa tá o každého starala. Keď niekto ochorel, hneď poslala, čo treba. Zelinky ako patria, na ľad vypsieho sadla, na črevá čertovo lajno. Ničoho nezabudla. A keď v nedeľu sama prišla z Osoľov a prichytila sa halušky variť, ťuj, ako sa zvrtala, ako všetko položila, ako treba. A keď ich začala štíkať, Bohu prisahám, že sa v radosti človeku i púpok usmieval. A aké to boli halušky? Nesmrdeli, ako keď ich my robíme ani klobúkom, ani huňou. Bolo nám to všetkým ako mať. Škoda, že odchodíš. Hýbaj, hýbaj, hýbaj! Kochol vyšiel! Nechaj, kôlko. Kochol vyšiel, zoberiem hýčicu a psiáku, vylejem do súda. Honem s tebou. Ja nedám tomu 10 minút a bude taká hrmavica, ako keby sa všetci čerti na veselie chystali. No ty si už ako ten prorok na počasie a nikdy neutrafíš. Neutrafíš, neutrafíš. Už pozri, ako sa tamto nad hoľou ten čierny pásik blíži, ako v ňom blesky šľahajú. No vidíš tam dolu, ako sa blízklo. To príde k nám hore Poľanov. Ale keď je sprava i zľava čisto, už to nepotrvá viac ako minúta. Ale príval bude. Bude, bude, bude. Nuž, keď si ty taký múdry, zložím si a huňu z koliby, na mne tak nezmokne. Ej, Valasi! Čo je to? Valasi! Čo? Ticho, to som ja, Eva. Čo tu robíš, Eva, v túto nočnú hodinu? Privriete na kolíbe dvere. Odkiaľ ide, Eva? Ja, ľudia moji, to bol dnes súdny deň u nás. Počuli sme o všetkom, chudera Eva, ale ťa navštívilo. A čo tu chceš? A kde som mala ísť? Do vody sa hodiť, alebo sem? Pustila som sa horou. Máme Miša zavolať? Nie, pre zmilovanie Bože. Nuž, a čo spravíš? A či ja viem? Veď si všetkých odbil. Ale deti nie.
Deti som si neodbila. Deti sú moje. Čo máš v tom batohu? Paholok zabudol vám zjať do Hanzelinky. A nový nôž, ktorý ste pýtali. Dobrý. Na môj veru. Ostrý. Na dvere ho zapichni, aby sa nám s ním chlapec nepopichal. No tak dobre sa majte. Eva. Majte rozum, v takýto čas ťa nenecháme odísť. Čo spravíš? Do hory sa okryjem. Tu nad kolibou medzi kosodrevím je materina duška. Do tej si ľahnem. Tak vonia. Hora je dobrá. Hora je nedobrá, hora je ukrutná, najmä v noci ti spoza každého stromu smrť celý zuby. Kde je? Tu hľadám. Tu budeš po striežke spať. Nie, my ťa odtiaľto do rána nepustíme. Nie, ľudia moji, ja už mám kde ísť. Eva, ráno si urobíš, ako chceš, materinej dušky. Máš tu pod strechou na trhané, po obede ju chlapec zbieral. Tu si vezme, ak chceš podvahu, bude ti meko a milé. To je to? Mišo. To ty? Čo sa túlaš v noci po hore? Prečo si odišiel bez slovíčka? Na nech sa nikto nespýtuje. K žene, ktorá zatára si dvere za sebou, nemám reči. Nevyčítaj, veď to ani inakšie nemohlo byť, bola som bez myslov. Bez myslov, hej, ale hotová mňa vytvoriť a za druhým ísť. Nešla som. Videl som ťa vchodiť do kaštieľa. Nezostala som, tu som. A čo chceš odo mňa? Mišo, počúvaj. Tak ako voľa, kedy v súžení našom. Večer pri kozube vedel si pokojne rozmýšľať, poradiť. Skús teraz dobrým slovom ukázať cestu, ktorou kráčať. Rozpomeň si, ako sme boli blízko zúfalstva v našej chudobe. Nie si viac v chudobe. Máš kaštiel, pole. Stojíš na vlastnom grunte, vo vlastnej hore. Nepravda, mám dvoje deti, čo s nimi povedz? Ech, čo ja tebe povedať, ja už mám službu. Čakajú. Kde? V baniach amerických. Vezmi nás, Mišo, počúvaj. Je tá, raj do biedy by si šla, keď tu máš všetko bez práce. Išla by som hladovala, ak by tak prišla, ak by len tak bolo, ako dosiaľ šťastná by som bola. Len jedno, Mišo, či by si mi ich obidvoch vzal? Veď aj Ondrejko, milý, či by si mi ho vzal? Bolo by zás všetko, ako dosiaľ. Ten z kaštieľa ti ho nevydá. Matke vlastné dieťa, či by to pán Boh dopustil? Nechajme to. Keď si mi pred oltárom pravdu prisahala, pôjde za mnou aj bez druhého. Čože? Dieťa tu nechať? A či by som zaslúžila meno matky? Už tak ma ďalej neroztrpčuj. Pôjdem a vychovám si chlapce v Amerike statočne sám. Sám? V Amerike chlapca sám? Nie, tak nie, Mišo, ty si sa nahneval. Počúvaj, Mišo, už to mám. Utečme spolu. Utečme s deťmi do Ameriky. Cez hranice to ide ľahko, keď budeme raz za morom, všetko bude dobre. Tam sa dá ľahšie zarobiť. Budem ti do úmoru gazdovať a deti budú s nami, Ondrejko, aj Miško, obidva ja pri mne. Mišo, prosím ťa, utečme od ťa. Môj syn je u mňa. Môžeš ho vidieť, ak sa vrátiš ku mne do kaštieľa. Ty čo robíš ešte na mojom grunte? Službu som oddal. Tak toho dávaš službu? Ja som ti viac povinný odpovedať. Ja si povinný, ale zbytočný. Odovzdal som, môžem ísť. Počúvam známy hlas, akože Baša Ondrej. Ďakujem, ďakujem. Aký vozhrkot je teraz v noci? Počúvam aj ja, myslel som, že ty. Kedy vyšiel ten predošlý? Vyšiel hore? Na podvečer už sa smievalo. Sám? Sám, len s otcom. A ona kedy? A večer je ba? Tá. Hneď za ním? Ale nie. Pred chvíľou túlala sa dlho horou, celá zmoknutá. Sama? Martin, sama nie s ním? No isté, akože by som inakšie povedal. A kde je teraz tu bola? Neviem, Peru. Martin, doveď sa. Nájdi. Nájdi. Tak, tu ste, strinka, vykročte a už budete hore. No, len si pomaly. Lala, už sme hore.
To tak neskoro. Matka! Čo vám to prišlo na rozum tu, za mnou chodiť? Tu si, Ondrej. Zlé som tušila, musela som. Srdce moje. 12 rokov som už kopcom nešla. A prečo si s koňmi nevytiahol až hore? Skazili by sa toľkou strminou, škoda ich. Matky, nie je škoda? Starý si a nemáš rozum. Nechaj, Ondrej, poď odtiaľto. A čo si vlastne prišiela za ne za Evou? Za ňu. A či to nemá s ňou ešte v poriadku? Daj tej žobrači pokoj aj s tým pankáčom. Matka, nestarte sa do mojich vecí. No už nech sa žobraš, matka. Ale pán Hardyni, ani jeden také slovo mi nepoviete. Chodíš za frajerom po salašu a takúto ty chceš k sebe vziať? Matka, vravím, nestarte sa. Prečo to všetko robíš? Matka som, deti chcem, nič iné. Matka, ty muža má a za druhým behá. Pobehlica si ty obyčajná, pobehlica. Prestaňte, matka! Opakujte to slovo, vy starená, lebo vám hlavu rozštiepím! Mišo, čo ty máš so mnou, ty posledná? Na moju matku sekerou? Pozri, čo si urobila. Chlapi! Chlapi, pre mňa sa nebite! Pre mňa sa nebite! Ja som to nechcela! Ja som to nechcela! Nabok tam! Zasukne sa, kryješ! No, hýbaj. Teda, chlapče. Naša Eva sa vám preklala. Pre Boha živého. Eva. Lebo malý. Lebo kule. Vydýchnuť nedá. Vydýchnuť. Kukučka, kuka. Len ticho, nevravieť, bude ti dá. Tu máš Eva, materiňu, tu máš. Ďakujem. Ako vonia. Juj, či vonia. Halus, ja dones kosodrive, tým jej podsteliem. Bude ti mäkšie. Vody. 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 No. Napíš sa. Len pomaly, aby sa ti pľúca nezapálili. Je studená. Oj, nie. Tie sa už nezapália. Tie nie. To bol dobrý nôž. Ostrý. Evo. Prečo si to urobila? Počkaj. Počkaj, dobre je to. Eva, kto ti to naradil? Tak. Tak. Vidíte, splnilo sa mi. Kukučka, kuka. Ja. Aj. Kde to všetko okolo uteká? Dobre mi je. Už necítim údy. Už nevidím, ako sa ľahko zomiera. Prosím, milujte mi moje deti. Teraz ma už obidvaja mať.
ukrutná hora. Ale si ma privítala. Ponesú ťa zo Salaša do dedín. Plakať budú všetky grúne, ich si hlín.